Jojka s vami, Jojko a Vanadu Festival Športu vás pozývajú v sobotu 22. júla do Pezinka. Čaká vás program pre celú rodinu. Exhibície športových klubov, veľká autogramiáda známych osobností, Jojko Bike a preteky so Sníčkom Hugom, vysielanie z mobilného štúdia spravodajskej Joj24 a veľa ďalšej zábavy. Príďte, tešíme sa na vás. Stiahnite si mobilnú aplikáciu Jojka s vami a buďte stále s nami. Podujatie vám prináša Esmero a partneri.